Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bola nedeľa, 31. júl 1955. Posledné slová blahoslavenej Zdenky šeptom po prijatí Eucharistii boli: Boh tak chcel, nech sa stane Božia vôľa. Úžasná vec. Prijala Eucharistiu. Prijať Eucharistiu znamená príjmať i Božiu vôľu. Iba v nej dokážeme prijať Božiu vôľu. V sile Ježiša to dokázala Zdenka. Prijať vôľu Božiu. I s tou obetou jej života. A tak my dnes sa tu schádzame presne 70 rokov od tohto okamihu, od jej narodenia. Pre nebojke liturgickú spomienku mal jeden deň skôr. A tak som rád, že medzi nás prijal pozvanie tiež brat rehoľník, páter Michal Zámkovský, ktorého nemusím predstavovať, i na adorácii bude spolu so svojimi priateľmi riekou života. Tak chceme prežiť eucharistickú slávnosť, ale aj čas adorácie. Tak ho vítam medzi nami. Vítam všetkých kňazov domácich i zo zahraničia. Sú tu bratia z Česka, z Moravy. Vítam naše sestry, milosrdné sestry Svätého Kríža, ale aj ďalšie rehoľné sestry, našich seminaristov, ministrantov, vás všetkých hostia, pútnici nádeje, naši domáci i zďaleka. Ešte raz všetci vítajte medzi nami. Orava od rána mi znieje z breviára verš: Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Blažený ľud, ktorého Bohom je Pán, to je Orava, to ste vy. A Zdenka je tu s nami a všimnite si, že sa usmieva na nás. Aj cez to slnko, aj cez všetko, čo nám Boh pripravil dnes večer. Vo chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy, aby sme tiež čistým srdcom mohli Bohu ďakovať a sláviť tieto tajomstvá. Vyznávam chcem Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Výsostiach.
Bože, Ty si poslal na svet svojho jednorodeného Syna, aby smrťou na kríži spasil všetkých ľudí. Daj, prosíme, aby sme na zemi stále lepšie poznávali tajomstvo jeho vykupiteľskej smrti a dosiahli účasť na jeho sláve v nebi. Skrze nášho Pána Ježíša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Númery. Ľud začal chabnúť na ceste. Reptal proti Bohu i Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli z Egypta, aby sme umreli na púšti? Niet chleba, niet vody a tento biedný pokrm sa nám už protiví. Preto Pán poslal na ľudí ohnivé hady. Oni hrízli ľud a mnoho ľudí z Izraela zomrelo. Prišli k Mojžišovi a povedali: Zhrešili sme, lebo sme reptali proti Pánovi a proti Tebe. Pros Pána, aby nás oslobodil od hadov. Mojžiš sa modlil za ľud a Pán mu povedal: Urob ohnivého hada a postav ho ako znamenie. Ak sa pohryzený pozrie naň, ostane nažive. Mojžiš teda urobil medeného hada a postavil ho ako znamenie. A keď naň pohryzení pozreli, ozdraveli. Počuli sme Božie slovo. Na koncu slova mojich
svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal Nikodémovi: Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba, Syn človeka. A ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Počuli sme slovo Pánovo. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Krížom vykúpil svet. Dobre ste počuli, dobre sa modlíme, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Čo je to za náboženstvo, ktoré reklamuje kríž? Čo je to za náboženstvo, ktoré sa kláňa a zbožňuje utrpenie? Hovoria mnohí. Ale my chceme ako kresťania povedať, že my nereklamujeme kríž, my nezbožňujeme utrpenie. My priznávame, že kríž je ukrutný nástroj umúčenia, ktorý používali Rímania. Boh nechcel naše utrpenie. Boh stvoril človeka pre šťastie. A celkom oprávnene musíme povedať, že nás utrpenie poburuje. Poburuje nás kríž a vnútorne sme nejako pobúrení a rozčúlení, zvlášť keď to utrpenie zasahuje nevinných ľudí. Alebo nie? Máme ešte srdce, máme citlivosť na utrpenie vo svete okolo nás. A toho utrpenia je dosť. Možno povedať, že takýmto nevinným utrpením vlastne prešla aj blahoslavená Zdenka. Veď nevinné dievča z Oravy, reholná sestra, zdravotníčka, ktorá má ochotu pomáhať ľuďom a konať dobro, je bitá a tríznená až do zošalenia, aby potom na tieto následky mučenia a tríznenia akoby vyhodená z väznice zomrela 31. júla, ako sme počuli, 1955 v Trnavskej nemocnici. Mnohí ste ešte neboli na svete, ja som mal 7 rokov. Ani sme to veľmi nevnímali ešte celý ten komunizmus, celú tú mašinériu zla. Je tomu 70 rokov, ale my nesmieme zabudnúť. My nemôžeme zabudnúť, preto sme tu. To by bolo zlé, keby sme zabúdali na mučeníkov a tých, ktorí tu boli pred nami. A možno sme trochu zabudli na ďalšieho rodáka z Krivej. Ja som sa to sám nedávno dozvedel. Váš rodák, Jozef Daniel, bol farárom v Nižných Ružbachoch. Má tu nejaký príbuzných? Je tu ešte také meno, Daniel? Prosím? Daniel bol farárom v Nižných Ružbachoch a keď veriaci z Lackovej a z Ružbach po barbárskej noci prišli do Podolinca cez kopce, aby bránili reholníkov, ktorých tam zviezla štátna bezpečnosť, tak EŠTB komunistická obvinila tohto kňaza
že on bol strojcom tejto zbúry, tak ho vláčila po väzeniach, bol vo väzení v Poprade, v Košiciach, tríznený a mučený na Pankráci v Prahe. Keď mu nevedeli nič dokázať, tak ho prepustili s podlomeným zdravím a neustále bol ešte šikanovaný na fare, prenasledovaný a mladý, 57-ročný zomrel v roku 1966. Pochovaný je v Nižných Ružbachoch. To je váš rodák. Koľkých tých mučeníkov vyprodukovala komunistická diktatúra? Koľko tých mučeníkov je v nebi? A my nemôžeme zabudnúť. Oni zomreli, aby sme my boli šťastnejší a slobodnejší. Ďakujeme vám za týchto dvoch mučeníkov, ktorých vieme. A ďalší možno stretneme. Nemôžeme zabudnúť. Môžeme sa pýtať, ale k čomu to všetko? Prečo to tak musí byť? Prečo to zlo? Od dedičného hriechu, ktorým sme všetci tak nejako nalomení a zlomení, zlo vychádza zo srdca človeka. Všade tam, kde je Boh tak nejako odsrčený na druhú koľaj. Besi vyšli do sveta, píše Dostojevský, a predpovedal všetko, čo sa bude diať. Ľudia, ktorí nemajú srdce, ako Stavrogin. On nemá srdce. Ako nazvať tých ľudí, ktorí zavesia mladé nevinné dievča náhé na strop a potom ho bijú do nemoty? Povedzte, čo sú to za ľudia? A skade vyšli tí ľudia? Z pekla? Skade prišli na Slovensko? Z Marsu? Zo Sovietskeho zväzu? Nie, to boli naši ľudia. To boli naši ľudia. A väčšina z nich bola pokrstených. To boli naši ľudia, ktorí žalovali, donášali, ktorí na Zdenku pripravili tú diabolskú pascu, ktorí ju súdili, aj vyšetrovali a bili. To boli naši ľudia. Nedávno som čítal príbeh poľského kňaza Jeržiho Popielušku, tiež si na to pamätám. Brutálne zavraždený v roku 1984. Jeho vrahovia, ktorí viacerí už sú aj na slobode, niektorí už zomreli, to boli pokrstení ľudia. Oni neprišli z Marsu, to boli Poliaci. Hovorím to preto, druhá vec, jedna, aby sme nezabúdali a druhá, aby sme boli ostražití. Aby sme nikdy nespolupracovali so zlom a so zlým. Obraciam sa na vás, mladí priatelia. Je veľmi dôležité, čo pozeráme, čo počúvame, čo vplýva na naše vnútro. Zlo je veľmi nebezpečné. A mám v sebe toľko nenávisti, hovorí mi viacero mladých ľudí, mám v sebe toľko nenávisti. A ona sa tak nejako pestuje vo vnútri. A potom sa čudujeme, čo sa stalo v Starej Vsi a čo sa môže stať aj na iných miestach. Zlo je nebezpečné a zničí nás. Musíme byť ostražití. To je koniec, povedal evangelický teológ Dietrich Bonhoeffer nacistom, keď ho v roku 1945 viedli na popravu. To je pre vás koniec. Ale pre mňa je to začiatok večného života. Pre mňa je to začiatok nového života. Pre vás je to koniec. Drahí bratia a sestry, kríž a utrpenie môže človeka viesť do smrti, ukončiť alebo viesť do nového života. Poznáme
tú situáciu na Kalvárii. S Ježišom sú ukrižovaní dvaja lotri. Sú v takej istej situácii ako on. A jeden z nich sa mu rúha a posmieva. Hovorí, nie si ty Mesiáš? Zachraň seba aj nás. Pozri si taký istý chudák ako my. Čo ti pomohli tie zázraky? Jaká je tá tvoja moc? Vysmieva sa mu, rúha sa mu. A druhý hovorí, ani ty sa nebojíš Boha. My trpíme spravodlivo, ale on neurobil nič zlé. A potom sa obrátil ku Kristovi a hovorí, Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš ho vzal do raja. Aké rozdielne prístupy. Kríž a utrpenie dokáže vyvolať alebo vziať z človeka to najkrajšie alebo to najhoršie, čo v ňom je, a to je rúhanie, výsmech, zlobu, nenávisť. Alebo dokáže človeka vyniesť to najkrajšie, čo v ňom je. To je láska, odpustenie, milosrdenstvo, dobrota. Sestra Zdenka, ako aj sveta Faustína, v živote strašne veľa vytrpeli. Niekedy sa to zdá, že sa to nedá uniesť. Strašne veľa vytrpeli. Ale oni sú v nebi nie preto, že veľa trpeli, ale oni sú v nebi preto, že veľa milovali, odpustili. Že ich nezlomilo zlo, že ich nepremohlo zlo. To nebolo jednoduché zabitie alebo usmrtenie. To bola obeta z lásky. Vieme, že blahoslavená Zdenka potom, ako pomohla k úteku kňaza Štefana, ktorého som tiež stretol kedysi v osade, ešte sme porozprávali, tak ponúkla Bohu svoj život, aby sa on zachránil. A Boh to zobral vážne. Niekedy musíme byť opatrní v modlitbe a Boh berie modlitby vážne. A ona išla v tom sľube až do konca. Ona vedela, že dala ten sľub a že Pán Boh si ho berie. A dobitá skoro na smrť hovorí tu nádhernú vetu: odpustenie, to je najväčšia vec v živote. Ona sa modlí za svojich katov a hovorí, odpustenie, to je tá najväčšia vec v živote. Chápeme? Pozerajme na kríž. Ako tam ten človek dobitý, zakrvavený, ťažko hýbe perami a hovorí, Otče, odpustí. To je najväčšia vec. Už nič väčšie a väčšiu lásku už neobjavíte nikde. Otče, odpustí. Kríž nám zjavuje lásku, ktorá ide až do konca. Až poza nenávisť a poza všetko, čo vôbec môže človek vymyslieť. Lebo Boh tak miloval svet, že svojho jediného syna dal. Ako Mojžiš vyzdvihol hada na púšti, tak musí byť vyzdvihnutý syn človeka. Aby každý, kto uverí, mal v ňom večný život. Aby sme v ňom mali večný život. Boh nám dal svojho syna. Ako Mojžiš vyzdvihol uprostred vzbúry na púšti medeného hada, tak musí byť vyzdvihnutý syn človeka, aby všetko to jedovaté z nás zasiahlo jeho, aby to všetko pribil na kríž. Na neho Boh zložil všetky naše neprávosti, hnevy, pomsty, všetky naše hriechy, aj choroby a bolesti. Aby ich Ježiš vyniesol na kríž, usmrtil a naveky pochoval v hrobe. To je vykúpenie. Pane, Ty si naša jediná spása. A v podstate nie je inej cesty, ako premôcť zlo, ako ho zabiť v sebe. Ako to urobil Ježiš. Že ho nehádže na iných, ako ho zabil v sebe a zložil do hrobu.
Ako to urobila Zdenka či Faustína, Páter Kolbe. Kristovou silou a Kristovou moc dokázať zabiť v sebe to zlo, všetko, čo prichádza zvonku. Lebo zlo si robí svoju cestu a utrpenie nás v živote stretne, či to chceme alebo nechceme. Ja viem, bojíme sa utrpenia, bojíme sa kríža. Je to prirodzené, sme ľudia citliví na bolesť. Ale pamätajme, že cez kríž a utrpenie nás Boh vedie k pokore. Vedomiu, že nič nám nepatrí. Nás vedie alebo dokáže vyťahnuť z nás to najkrajšie, čo v človeku je. Preto nám Zdenka hovoria, to ste už 1000-krát počuli, ale ja si to tiež pripomínam a ľudia radi počúvajú to, čo už počuli. Ja to radšej prečítam, ako nám radí. Nebojme sa trpieť. Boh nám dá vždy toľko odvahy, koľko trpíme. A keď pridá utrpenie, pridá i milosť. Vždy sa na to spolieha. Keď pridá utrpenie, Boh pridá i milosť. Lebo Boh nás miluje nekonečne a chce to najlepšie pre nás. A chce našu spásu. A chce tú najkrajšiu našu verziu. Aj cez tie skúšky a utrpenie v starobe, neviem, kde všade, si nás utvára k tej najkrajšej verzii, tak ako je teraz Zdenka v nebi. A povzbudzuje nás k dôvere. Mám dôveru a istotu v Neho, lebo za týmito čiernymi mrakmi je čo? Moje milované slnko. Ono je tu, ona nám ho vyprosila. Aby sme sa nesústreďovali len na tie čierne mraky, tie vždy budú, ale za nimi je milované slnko, Ježiš. Preto mu hovorím, Ježišu, ty si naša spása, ako sme to spievali. Pane, buď našou spásou. Povedzme to spolu. Pane, buď našou spásou. Ešte raz, Pane, buď našou spásou, slnkom, silou i večnosťou. Amen. Bratia a sestry, vrúcne sa modlíme za všetkých ľudí, aby našli spásu kríži nášho Pána Ježiša Krista. Volajme, Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, veď svoju svätú cirkev, aby pod znakom Tvojho kríža priniesla ľuďom spásu. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Spasiteľ sveta, vyzdvihnutý od zeme na kríž, pritiahni k sebe všetkých ľudí. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Víťazný kráľ, daj nám úctu k Tvojmu krížu, aby svätý znak našej viery bol všade tam, kde žije, učí sa a pracuje kresťanské spoločenstvo. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Kriste, nádej trpiacich, uzdrav a potež všetkých, ktorí v chorobe a v duševnej tiesni s dôverou hľadia na Tvoj kríž. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Náš vykupiteľ, posilni nás, poznačených pri krste znamením kríža, v boji proti pokušeniam. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Povíš Božích služobníkov, biskupa Jána Vojtašáka a našu rodáčku blahoslavenú sestru Zdenku k úcte a chvále oltára, aby sme sa mohli tešiť z nových kvetov svetosti. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, kráľ na kríži,
Ty si nás vykúpil svojou smrťou a zmrtvých staním. Vypočuj naše prosby, zachraň nás pred večnou smrťou a daj nám svoju spásu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Ježiš môj, pred Tvojou stojím obetou, stal si sa bláznom, zomrieť si šiel mnohokrát. Ja žasnem, ako máš nás ráda, stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. Sestri, moja i vaša obeta zalúbila sa všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, Ty si poslal na svet svojho jednorodeného Syna, aby smrťou nech nás očistí od každej viny táto obeta, ktorou sa na oltári kríža sňali hriechy celého sveta, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo vykúpenie ľudstva sa z Tvojho rozhodnutia uskutočnilo na dreve kríža. Zo stromu v raji prišla na nás smrť,
Zo stromu kríža dostali sme nový život. Nepriateľ, ktorý nás v ráji premohol, na dreve kríža bol premožený Kristom, naším Pánom. Skrze neho tvoju velebu chvália anjeli, kláňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia, nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka,
ktorý podľa Tvojej vôle smieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s blahoslavenou Zdenkou, so svätým Ignácom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz si ma slovo a duša mi ozdravení. Telo Kristova nech ma zachová na večný život. väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Ja som vzkriesenie a život. V dnešnú noc ťa prosím ver, ja som tvoj vykupiteľ. V tieni kríža cestu máš, vrátim 1000-krát, čo dáš. Daj mi život, mám s ním plán, mnohým dušiam spásu dám. Nezničím, čo rada máš, chcem ti dať, čo nepoznáš. Milujem ťa, Zdenka. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, nasýtil si nás sviatostným pokrmom a keďže si nás vykúpil na životodárnom dreve kríža, prosíme ťa, priveď nás v sláve vzkriesenia, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Ešte pred poďakovaním dva krátke oznámy. Ten prvý oznam opakujem po včerajšom dni. Sme tu v tejto našej farnosti v Krivej cítili takú možno potrebu akoby nadviazať na to úžasné gesto, a nielen gesto, celý život našej blahoslavenej Zdenky, tej obety za kňazov. A tak sme pripravili duchovnú adopciu kňaza. Je vytlačených v jednej sérii 410 kartičiek, na ktorých sú mená kňazov, ktorí pôsobia v spišskej diecéze, reholníkov, potom kňazov všetkých, ktorí sú aj na odpočinku, kňazov spišskej diecézy, ktorí sú v službách možno iných diecéz alebo na iných miestach. Čiže ten počet je 410 kňazov. Je to taká prosba s požehnaním otca biskupa Františka adoptovať si kňaza na 1 rok. Tam stánku, ktorý je, ako je pumpa, pri kostole, ako je voda, tam je stánok taký červený s označeným duchovná adopcia, ktorý chcete sa tak zaviazať, buď osoba ako jedna, alebo aj celá rodina si môže adoptovať toho kňaza. A tá úloha je každý deň sa pomodliť modlitbu Oče náš a tam krátku modlitbu na príhovor blahoslavenej sestry Zdenky. My, kňazi, potrebujeme vaše modlitby na primičných obrázkach, sme prosili vždy. Žehnávam a modlitby prosí a my naozaj potrebujeme tieto obety, modlitby. Vieme, že sa modlíte za kňazov vždy pred svetou omšou. Sú mnohé aktivity, ale toto sme chceli tak urobiť z tohto miesta, čiže počas týchto dní,
ktorí chcete, tak môžete sa zapojiť a adoptovať si nás, kňazov, a vyprosovať nám potrebné milosti. Ten druhý oznam je, tak program, ktorý bude pokračovať, bude ešte adoráciou, budú chvály. Rieka života už si pripravila hudobné nástroje v kostole. Ešte máme nejaký čas, tak chceli sme nechať ten priestor tej polhodinky ešte aj na občerstvenie, na možnosť ísť k tej duchovnej adopcii, si vybrať. Príjmite i pohostenie našich veriacich, ktorí vám pripravili naozaj nečakaný počet pútnikov. Tak skoro nám Eucharistia bola v stánku, sme mali premenené a ospravedlňujeme sa, že ste chvíľku museli čakať na Pána Ježiša. Ale verím, že to stálo za to, že sme ho prijali. Na záver chcem úprimne poďakovať kňazom, ktorí pomohli opäť pri sviatosti zmierenia. Boli tu pri oltári, no osobitne duchovnému otcovi Pátrovi Michalovi, že prijal toto pozvanie a my vždycky sme radi a vždy radi tak v jeho blízkosti, takej jeho služby, slova, Eucharistie, tak stále sa učíme a pozbudzujeme, tak naozaj, Páter, ďakujem ti, Michal, za prijatie tejto služby, slávenie Eucharistie. Nemáme kvety, ale máme ovocie istých kvetov a to sú čučoriedky z tohto ročnej úrody, tak ich príjme ako poďakovanie. Hafíry, čarné jagody, alebo čučoriedky, každý máme toľko názvov. Pre kňazov na ponúknutie máme na fare, tak vás všetkých srdečne pozývam. Ešte raz chcem poďakovať jemu, všetkým, ktorí ste asistovali tu pri svätej omši, našim spevákom Rieke života, ktorá bude potom doprevádzať adoráciu, všetkým, ktorí sa stali organizáciu, ale všetkým vám, ktorí ste tu, niektorí už opäť možno druhý deň po včerajšom dni a veríme, že sa ešte aj ďalšie dni stretneme, ale ďakujem vám za všetky vaše príchody do pútnického chrámu svätého Jozefa, nášho jubilejného chrámu, ktorý nám sestra Zdenka tak vymodlila a vyprosila tú ďalšiu milosť. Akoby tá milosť skrze jednu obetu, ako Boh tak to požehnanie pridáva, tak ďakujeme a tešíme sa, vždy vás tu radi v Krivej privítame. Požehnaný ešte večer a Pán Boh zaplatí. Tak som veľmi vďačný, že som tu mohol byť a tak si nejako pripomenúť tú obetu a vôbec tých, ktorí zomreli, aby sme my boli šťastnejší a slobodnejší. Takže, ako som hovoril, nemôžeme zabudnúť, buďme ostražití a dívajme sa na kríž, ako premáhať zlo. Svätý Ján Pavol II, keď blahorečil Zdenku v roku 2003 v Petržalke na sviatok povýšenia Svätého kríža, tak na záver svätej omše povedal: a teraz sa zahľaďme ešte raz na kríž a príjmime ten najvzácnejší dar. Ježiš nám dáva svoju matku. Môžeme ju prijať. Mária je naša mama a sprevádza nás a ako hovorila tomu indiánikovi, prečo sa bojíš, či nie si pod mojou ochranou a pod mojim plášťom. Nemusíme sa báť. A veríme, že sú tu ďalšie Zdenky a aj ďalší Danielovia, ktorí vyrastú a my všetci sme ľudia budúcnosti. My, kresťania, máme budúcnosť, máme vzkriesenie. Z tej kukly vyletí motýl, to je neuveriteľné a niekedy to je krátka chvíľa a už budeme tam. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.